Šach je umenie a toto je jeho dôkazom. Čauky mňauky, zdravím vás Myšík a vítam vás pri malom taktickom okienku. Dneska, priateľ, ja som si pre vás nachystal pozíciu z jednej partie, kde ktorú bielý vyhral, ale vyhral ju nádherným spôsobom. Ak nechcete ešte v tejto chvíli počuť riešenie danej situácie, ktorú vidíte pred sebou, kľudne si video pauznite, napíšte do komentárov, čo by ste, alebo ako by ste ako bielý pokračovali v tejto partii a potom si video opäť pustíte. Verím, že ste napísali svoje nápady do komentárov a pokiaľ ste uvideli správne riešenie, tak klobúk dole, tlieskam vám. Priatelia, v tejto chvíli naozaj ten biely zahral niečo doslova šokujúce, čo keď som tiež videl prvýkrát, tak si hovorím, že wow, tak takéto niečo, keby sa mi raz podarilo v partii, tak si to zavesím na stenu pred seba, tú šachovnicu, alebo teda tú pozíciu a budem sa na to pozerať minimálne ďalšie 2 týždne a podpisovať sa presne na to jedno políčko, ako sa mi ten ťah podaril. No tu má biely teda, vidíme, že má tak akože našlapnuté na útok na toho čierneho kráľa, vidíme, že tu má nejaký stĺpec obsadený práve s dvomi vežami. Tiež ten kráľ je teda taký odrezaný práve vďaka strelcovi na H6. Takisto nemôže ísť na F7, ktoré toto pole kontroluje jazdec. Jeho strelec je tiež taký, že ak by sa dostal na nejakú túto diagonálu konkrétne A2 G8, tak v podstate ten kráľ by bol, no asi môžeme hovoriť asi aj pod matom, takže nejaký možno prevod strelca by bol zaujímavý. A možno ste aj vy rozmýšľali nad takýmito všetkými možnými úvahami. Ale napokon tu v podstate vyhráva slabosť 8. rady, čo môže byť tiež jeden z motívov, pretože tu vidíme teda obsadený Ečkový stĺpec toho bieleho, ale otázka znie, že akým spôsobom využiť slabosť toho 8. radu, pretože tu vidíme, že je tu jedna ťažká figura, druhá ťažká figura, v podstate táto väža tiež ako keby kryje dámu, takže na prvý pohľad to vyzerá, že vlastne ten 8. rad je extrémne dobre krytý. Priatelia, vyhrávajúci ťah v tejto chvíli je šokujúce dáma na C7. To je neskutočné niečo, a naozaj, ak majú byť šachy pekné, tak toto je jedna z tých práve pekných pozícií a pekných ukážok toho, ako šachy okrem toho, že ich môžeme považovať za šport, tak sú zároveň aj umením, pretože dámu postaviť v tejto chvíli na C7, no doslova medzi všetky čierneho figúry okrem kráľa a strelca, ktoré na ňu dokonca pália, môžu vyhodiť úplne zadarmo, je vyhrávajúcim dvojvykričníkovým ťahom. Prečo to tak je? Poďme si ukázať, že čo by sa mohlo v tejto chvíli stať. Ak by napríklad väža C-čková zobrala tú dámu, tak príde väža na E8 šach, dáma vezme E8, väža vezme E8 a je to šach mat. Jednoducho ten král nemá kam ustúpiť, bol by to mat. Dobre, poďme sa pozrieť na ďalšiu možnosť. Ak by vyhodila napríklad dáma, opäť by prišiel šach, väža vyhodí a máme tu mat, teda the same story. Čo by sa stalo, napríklad, ešte taký dobrý pokus je, že teda vyhodíme tú dámu teda ešte s tou druhou väžou, z toho sme nezobrali, to je s touto. A teraz teda otázka je, že ako by to mohlo celé pokračovať. Napriek všetkému dáme väžu na E8, šach. A toto je koniec, pretože môže prísť, no môže, musí prísť, hop, pardon, musí prísť dáma na E8, väža vezme na E8, väža vezme na E8 a teraz práve prichádza ten motív toho strelca, ktorý ide na D5, no a teraz môže čierny ešte dať väžu na E6, strelec na E6, väža na F7 a strelec na F7 a máme tu takýto pekný mat vlastne ako keby dvomi strelcami, takže napokon aj tá myšlienka s tým strelcom, ktorého dostať na diagonálu A2 G8 sa tu zapracovala, takže ani vyhodenie dámov nepomôže, ani vyhodenie jedno vežo, druho vežo.
Ešte teda je tu ako keby iná možnosť, a to je nevyhodiť tú dámu, ale snažiť sa vlastne pevšiť tú, ten stĺpec alebo tú spoluprácu tých dvoch veží, ktoré sú extrémne, extrémne silné, a vlastne tie matové osby sú postavené práve na nich dvoch, a to je napríklad niečím takým ako jazdec na E5. No ale v tejto chvíli by tá partia mohla pokračovať napríklad dáma na D8, veža teda vyhodí dámu, strelec krát B7, veža krát B7, no a prišlo by F4, a v tejto chvíli vlastne ten biely získa figuru, pretože ak jazdec ustúpi, tak vlastne opäť sa otvorí ten stĺpec, ide veža na E8, čo by viedlo k matu, takže to si nemôže ten čierny dovoliť. No a čierny musí, neviem, zahrať asi nejaké možnosti LS na G7 a podobne, ale vlastne tam potom prichádza práve od toho jazdca, od tú figuru, a biely jednoducho partiu vyhrá s figurou viacej. Dám to naspäť ešte raz, pozrime si to, vychutnajme si to v tichosti. Bum. Dáma na C7. Priatelia, ak sa vám takéto taktiky páčia, budeme rád za váš like, odber, dislike, komentár, a každopádne sa teším na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.